tejto budove v Nových Zámkoch vypukne panika. Teda Talentmania, či čo to tam vlastne bude. Ja však Kompas má talent. Bude to prvý ročník tejto špeciálnej talent show. Beky, predávam ti slovo. Ďakujem za slovo. Nad krajinami Európy vládne momentálne nepokojné a dynamické počasie s častými zmenami, ktoré sa k nám dostávajú v posledných dňoch najmä od západu. Podľa aktuálnych predpovedí sa to tak rýchlo nezmení. Jaj, čo to trepem. Príďte aj vy podporiť talenty z nášho mesta. Predávam slovo Tereske. Ale to vlastne také dobré. Mne sa veľmi páčia, že? A to 7.5. v čase od 18.00 v budove Bývalého pionierského domu na ulici Tribinová 3 v Nových Zámkoch prísť môže ktokoľvek, že? Však vstup je zdarma.